Toto je jeden z najväčších škandálov Kaliňáka a preto by mal skončiť. V Prešove mala onedlho vyrásť najväčšia pýcha tejto vlády. Moderná nemocnica. Namiesto toho sledujeme chaos, búranie a podozrivé kšefty za stovky miliónov eur. Najskôr problém so stavebným dozorom a potom zadávanie zákazky napriamo stavebným firmám. Výsledok? Hrozí predraženie o 90 miliónov eur. Zdravotníctvo na Slovensku nefunguje. Ľudia čakajú mesiace na vyšetrenia a novú nemocnicu v Prešove viac búrajú ako stavajú. Sľubovali silný štát, ten však zlyháva na každom kroku. Zbabranie prešovskej nemocnice je škandál, za ktorý musí Robert Kaliňák niesť zodpovednosť. Preto budeme iniciovať jeho odvolanie. My v KDH chceme moderné nemocnice pre ľudí, nie rozsadzovanie peňazí a podozrivé kšefty. Máme plán, aby zdravotníctvo fungovalo. Aby sa pacient dostal k lekárovi včas, dôstojne a bez nelegálnych poplatkov.